Ahojte, moji milí. Prihováram sa vám dnes takýmto spôsobom cez Reelsko, pretože plánujem v piatok urobiť Zoom, teda liveku, kde budeme hovoriť o splne, ktorý sa chystá v nedelu o 20:08. Je to spln v rybách a je to so zatmením, čiže veľmi silné energie k nám prúdia. A čiže budeme hovoriť aj o tomto, aký to má na nás vplyv, takisto budeme hovoriť o numerologickom výklade toho dňa a kartičky na ďalší týždeň. Samozrejme budú kartičky aj pre vás, potom kto budete chcieť. A budeme ešte hovoriť o mentoringu, ktorý spúšťam od 15. septembra, mentoring duše, čiže taký návrat k sebe. A povedala by som taký, že vrátiť sa späť k svojej duši, k svojmu zdroju, pochopiť, že ja som bytosť, ktorá je cenená celým vesmírom, vrátiť sa späť k seba hodnote, k seba láske, seba prijaťu, nastavenie si zdravých hraníc. A je to proces, ktorý nie je rýchly, chce to určitý čas. A všetko konkrétne vám dám do popisku, pretože tu je to také obmedzené časovo. Takže na vás sa teším, pokiaľ ťa to ťahá a chceš to zažiť, je to všetko zdarma. A potom po tomto Zoome si môžeš u mňa potom objednať aj prvú konzultáciu, ktorá je takisto zdarma, kde ti potom predstavím, o čo vlastne konkrétne ide.